Ahojte predzmeniaci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto, ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes sa budeme rozprávať o dovoze tovaru z Ázie, medzinárodnom obchode a celkovo, aké to má výhody, rizika, čo všetko to obnáša. Mojou hostkou je Miška Kráľovičová. Miška, vitaj. Ďakujem. Miška je CEO spoločnosti Infinity Group, ktorá má práve v náplni práce a v službách teda práve tieto veci. Tak poďme sa trošku najprv rozobrať. Máš viaceré aktivity, viaceré, teda minimálne dve firmy, o ktorých viem. Tak poďme si povedať, že čo vlastne, aké služby poskytujete, špeciálne teda pre e-commerce klientov, aby sme trošku sa nejakým spôsobom zoznamili. Samozrejme. Takže v podstate máme dve firmy. Prvá firma je spoločnosť Infinity Standard, ktorá zabezpečuje import a export zameraný na Áziu. Pomáhame slovenským a českým firmám s dovozmi z Ázie, ale aj hľadaním exportných príležitostí na ázijských trhoch. Dovážame stroje, technológie, tovary, v podstate všetko, čo sa dá legálne doviesť. A okrem vlastne tejto spoločnosti máme aj spoločnosť Infinity Forwarding, ktorá zabezpečuje špedičné služby. Pôvodne sme túto spoločnosť založili kvôli tomu, že sme potrebovali prepravovať vlastné prepravy efektívnejšie, mať pod kontrolou náklady a zlepšovať zákaznícky servis. No ale v súčasnosti už servisujeme aj externých klientov, to znamená klientov, ktorí si zabezpečujú dovozy sami. Máme aj veľa klientov z e-shopového prostredia, ktorým prepravujeme zásielky a robíme všetky prepravy, či už sú to vlastne letecké, námorné, železničné alebo kamionové. Poďme sa pozrieť možno na tú Áziu trošku z takého makro pohľadu alebo takého globálnejšieho pohľadu. Ako ty vnímaš celkovo to postavenie? Asi to možno trošku aj menilo počas toho covidu a tak ďalej. Tak aké dneska je vlastne situácia pri tom dovoze? Rastie to, klesá to? Aké sú možno hlavné také výhody a prípadne aj rizika, kde sa možno tí klienti, keď to riešia po svojej osi, najčastejšie zvyknú popaliť? Toto je veľmi široká otázka, takže začnem s tou Áziou. Keď zabudneme na potraviny a energie, tak viac ako 80% toho, čo reálne nakupujeme v obchodoch, je z Ázie. Pričom Čína tam má väčšinový podiel stále na tej produkcii, ale už to začína klesať pri tých jednoduchších produktoch, napríklad pri nábytku alebo takej tej jednoduchej elektronike, kde nie je nejaká vysoká pridaná hodnota, kde sa to v podstate len skladá. Čiže napríklad Čína, ktorá mala zvyčajne okolo 70%, ešte 10 rokov dozadu, 70% svetovej produkcie nábytku, tak momentálne už je len na nejakých 40%, pretože ten nábytok sa už vyrába väčšinou v Indonézii, vo Vietname a v okolitých krajinách juhovýchodnej Ázie. A v mnohých prípadoch je to aj vlastne spôsobené tým, že Čína sama investuje v týchto okolitých krajinách a kupuje si továrne, kde to stále vyrábajú ako keby čínske továrne, ale už s lokálnou pracovnou silou. A ďalšie azijské krajiny nastupujú na tento trend. Čo sa týka toho, čo je vlastne zaujímavé pri dovoze z Ázie, je to, že e-shopy, ale aj akýkoľvek iní podnikatelia dokážu získať výhodu v tom, že dokážu ušetriť náklady oproti tomu, že to napríklad kúpia na európskom trhu a taktiež majú možnosť odlíšiť sa. Pretože ak to kúpite už niekde tu, tak aká je tá pridaná hodnota? Už si to nemôžete nechať zmeniť farebne napríklad, alebo si to nechať pripraviť úplne podľa vlastného dizajnu. A taktiež ani aj s obalovými materiálmi máte problém, pretože tu tie výroby sú veľmi málo kapacitné. Čiže ďalšou výhodou Ázie je vysoká kapacita výroby. Čo je nejaký možný rizik pri tom dovoze z Ázie? Aká je tá tvoja skúsenosť, že aké najčastejšie chyby tam robia vlastne tí, čo to dovážajú vlastne sami? Často nás kontaktujú firmy, ktoré si našli na Alibaba alebo Made in China nejakého dodávateľa a zaplatili si za zasielku niekedy aj 40-50 tisíc a potom sú prekvapení, keď ten výrobca prestane komunikovať a nedostanú sa k tovaru alebo im príde niečo úplne iné. Ono štandardne pri Ázii platí, že keď je niečo príliš dobré na to, aby to bola pravda, tak to tak je. Ono treba mať nastavené očakávania reálne. Čiže keď napríklad nejaký stroj tu stojí 70 tisíc, môžete ho v Ázii kúpiť ešte za 30 tisíc, dajme tomu aj so všetkými dovoznými nákladmi. Ale keď vám ho niekto ponúka taký istý za 5 tisíc, tak to bude určite podvod. Čiže ak je to
príliš lacné, určite to neberte. A treba si uvedomiť aj, že na tých portáloch sú firmy, ktoré sú sprostredkovateľia, tvária sa, že sú výrobcami a reálne ten tovar potom až riešia, že kde ho nakúpia, potom ako vám ho predajú. No a potom je tá kvalita otázna, ak to nie vôbec príde. A tiež na tých portáloch tých dodavateľov nikto neoveruje, lebo oni si tam môžu dať, že sú obľúbený supplier len na základe toho, že si zaplatia nejaké ročné alebo 5-ročné členstvo. Čiže to nie je nejaká kontrola kvality. No ale problémy nastávajú aj pri preprave, keď majú e-shopy alebo obchodníci dohodnuté nevhodné podmienky, lebo činenie im napríklad dovažajú tovar dlhodobo letecký, lebo sú to malé objemy a keď chcú potom naskočiť na tú vlnu, že už tie objemy rastú a chcú to námornou prepravou, tak stáva sa tam to, že im Číňan ponúkne veľmi výhodnú prepravu do prístavu v Európe. Väčšinou je to Koper, alebo prípadne dokonca Bratislava. Už sme sa stretli s tým, že im to chceli doviezť do námorného prístavu v Komárne. No a potom to končí niekde v tom Koperi, aj keď to má ísť až do Komárna. A oni nevedia, kde to majú. Je to tam napríklad mesiac, nevedia sa dopatrať k nikomu a následne tam vznikajú extra náklady a takáto preprava ich vyjde tak 3 až 5 krát viac, ako keby to riešili zo začiatku z Číny. Ako s nejakým medzinárodným špeditérom. Nehovorím, že musia to robiť s nami, ale akože s niekým, kto tomu rozumie. Nie nejaký Číňan, ktorý to pošle niekde do prístavu s tým, že ten jeho agent mu to pošlo dokonca zadarmo, bo oni vedia, že potom skasujú tých importérov neskôr, keď to príde. Čiže je tam veľa vecí, na ktoré si treba dať pozor a tiež e-shopy majú takú tendenciu, že často im dodávateľia ponúknú, a veď vám dáme na faktúru menej. Akože máte to za 5000, dáme vám tam 3000, nech máte menšie náklady akože pri predslievaní a DPHčke. A on že veď dobre, no ale tak toto sa nerobí, pretože celná správa vám to môže, finančná správa vám to môže skontrolovať a potom tie pokuty za to skutočne nestoja. Čiže my odporúčame robiť to správne, ak to chcete robiť dlhodobo. Jasné. Ešte možno k tomu porovnaniu teda toho nákupu tovaru v európskej nejakej distribúcii, dajme tomu, versus teda ten priamy dovoz z Ázie. Vieme to trošku rozobrať viacej, možno teda, že akože chápem, že tá cena asi bola jeden z tých faktorov, ale videla by si to ešte nejako teda celkovo porovnať, že keď sa rozhodujem? Samozrejme, máme veľa klientov, ktorí ešte teraz napríklad len začínajú dovážať. Oni už majú napríklad zabehnuté e-shopy. Môžem rozprávať o jednom, ktorý momentálne robí nábytok. A sú tam nejaké záhradné kreslá a on ich dlhodobo, on vie, že sú z Číny, ten zákazník, a dlhodobo ich nakupoval z poľských skladov. Čiže Poliaci to nakúpili od nejakého sprostredkovateľa v Číne, následne to bolo v Poľsku, klientovi to vyhovovalo s tým, že si to mohol prísť zobrať, kedy to potreboval, čiže následnete do dodávky, idete, doveziete si tovar. Lenže čo sa momentálne deje, že tí poľskí kupujúci, respektíve kupujúci po celej Európe, či už sú to Holandania alebo Nemci, ale pre náš trh sú to skorej tí Poliaci, tak oni to mohli nakúpiť minulý rok vo veľkom množstve počas absolútne nevýhodných cien preprav, lebo ceny prepravy boli na 300%. To extra oproti tomu, čo bývali. To znamená, že oni ešte môžu mať nevypredané zásoby, čo je vlastne aj stále tohto klienta. A on to nechce nakúpiť za takéto sumy, pretože tam má veľmi nízku priestor na maržu. No a vlastne oslovil nás tým, že chcel to kúpiť priamo od Číňanov, tak sme mu našli výrobcu, doviezli sme to a v podstate všetko prebehlo hladko. Dokonca bol to ten výrobca, ktorý to dodával tým Poliakom. No a bol nakoniec rád, pretože môže na tom kresle zarobiť, dajme tomu, že 10 krát toľko, koľko by zarobil, keby to vlastne predával od tých Poliakov. Ale čo je ďalšia výhoda, že si mohol dať urobiť na mieru a pre seba podľa vlastných farieb obliečky a všetky tie ďalšie veci aj obal. To znamená, že už má nejakú konkurenčnú výhodu aj v tom, že mu napríklad uspôsobili farbu toho produktu a celý ten produkt už je v jeho dizajne a v jeho logoje. Čiže už to nie je to isté. A čo je problém pri tých poľských skladoch alebo celkovo, keď už je to tu dovezené, že keď si to môže prísť každý zobrať to dodávkou, tak máte všetci to isté. A potom je to len o tom, že kto ponúkne najnižšiu cenu. A tá cena ani najnižšia nie je, pretože už je tam niekoľko provízií rôznych sprostredkovateľov po ceste, ktoré to veľmi predražujú. Čiže tam je výhodné vlastne, keď už dosiahnete určité objemy, riešiť to priamo akože s výrobcami, pretože sa dostanete k zdroju.
K tým objemom som chcel práve spýtať, že teda do akej miery toto je rozhodujúce, že pretože či má alebo nemá zmysel uvažovať o tom priamom dovoze, asi to bude jeden z tých hlavných faktorov. Áno, toto býval jeden z hlavných faktorov pred koronou, ale počas korony sa to začalo meniť, pretože po korone zostalo veľmi veľa firiem medzinárodne podkapitalizovaných a majú finančné problémy. A aj také giganty ako Walmart, ktoré nakupovali obrovské množstva tovaru do svojich shopov v Amerike, tak oni vlastne už kupujú veľa menej, ako kupovali. V súčasnosti je zhruba 80 až 90% tovaru vo Walmarte čínskeho, ale už aj toho ubúda. Čiže tí azijskí kupujúci, azijskí predávajúci majú menšie objednávky od veľkých reťazcov a tým pádom sú otvorení po covide aj menším objednávkam. Napríklad pri nábytku bolo neslychané, že by niekto mohol získať nejakú zaujímavú cenu pri objednávke jedného kontajneru. Zvyčajne to bolo tak, že objednávka bola nastavená na 10 kontajnerov minimálny odber, alebo dodávateľia žiadali to, že tú cenu dali takú vysokú na ten jeden kontajner, ak ho vôbec akceptovali, že sa to neoplatilo. Teraz my normálne robíme prvú testovaciu objednávku jeden kontajner nábytku, čo pred covidom by sa s nami ani nerozprávali. Takže zmenilo sa to a napríklad máme aj také objednávky, že máme začínajúcu značku spodného prádla pre mužov a Číňania sú im ochotní ušiť 3000 kusov toho produktu ešte s vlastným logom. Akože pred covidom by to bolo 10-15 tisíc, aj to sme si není istí, že či by to reálne akože boli ochotní spraviť. Čiže mení sa to a toto je výborné pre e-shopy aj pre malých podnikateľov, ktorí začínajú, lebo už sú schopní si to nastaviť. Ale samozrejme nevýhodovo proti tým poľským skladom je to, že v Ázii sa vždy platí dopredu. To znamená, že platíte určitú časť v deň objednávky. Zvyčajne to býva 30%. No a potom 70% je zvyčajne pri prvých objednávkach splatných predtým, ako to odíde zo skladu. To znamená, že ak máte napríklad námornú prepravu, ktorá bude trvať ešte 50 alebo 65 dní, tak to cash flow máte viazané vlastne v tých zásobách, ktoré ešte ani nemáte. Čiže toto je rozdiel proti tomu Poľsku, že tuto môžete predať dnes a zajtra ísť do Poľska si zobrať zo skladu tovar, ale pri tom dovoze z Ázie to musí prísť najskôr a máte to už vyplatené. Ale čo je výhodné pri tomto je teraz, že železničná preprava začína byť stabilnejšia. My už veľkú časť našich zásielok vozíme železnicou a ten tranzitný čas tam je okolo 45 až 55 dní. Čiže dokáže sa to vlastne skrátiť. Aj ceny leteckej prepravy už išli dole. Čiže napríklad, ak máte nejaký textil, ktorý nezaberie veľa priestoru v krabiciach a hodnota je relatívne nízka, alebo drahú elektroniku, ktorá je malá, tak takéto zásielky sa stále oplatí voziť letecky. A tým pádom sa ten obrat cash flow výrazne skráti. Čiže viete fungovať efektívnejšie. A je tam nejaké riziko z hľadiska možno reklamácií, že asi je to inak komunikujem to s lokálnym nejakým distribútorom versus nejaký dodávateľ z Ázie? Alebo ako to prebieha v praxi, keď ten tovar naozaj príde v inej kvalite alebo v inom stave, ako som si objednal? No, rizika sú vždycky. Aj preto je tá pláca na konci vyššia, keď človek vlastne robí rizikovejší biznis. Čo my robíme je, že my tie zásielky kontrolujeme. Čiže my vieme, čo odchádza zo skladov a za každým doplácame dodávateľom, až keď je to podľa predstav. Čiže nepríde nám niečo, čo sme nevideli predtým alebo čo nás prekvapí. No a kontrolami sa dá eliminovať veľká časť. Keď vám robia niečo na mieru, aj keď je to niečo veľmi jednoduché, určite odporúčame vzorkovať. To znamená, že dať si ten týždeň, dva návyše, kým tie vzorky letecky prídu a otestovať si to, ak je to nejaký textil, poriadne to 20-krát preprať, lebo ako na fotke to všetko vyzerá dobre, ale realita môže byť iná. Čiže my napríklad, keď kontrolujeme textil pred odchodom z Číny, tak my ho normálne namačame do alkoholu, do vody, aby sme videli, či to púšťa farbu, testujeme, či tam nie je nejaká magnetická sila, alebo vyslovene, že meráme presne rozmery tých textilov. Čiže je tam veľa, veľa aspektov a každý ten tovar treba skontrolovať podľa toho, čo je preň špecifické a kde sa dejú najväčšie chyby.
Čiže určite kontrola a taktiež dôležité je spolupracovať priamo s výrobcami. Ono nie je taký ako štandard, ktorý si Slováci a Češi ešte stále myslia, že sprostredkovateľ je v pohode, dokáže mi naskladať portfólio. To je síce pravda, ale každá zásielka môže prísť od inej firmy. Čiže je lepšie spolupracovať priamo s výrobcami, kde si viete dohodnúť aj tie reklamačné podmienky. Čo my štandardne robíme je, že máme to tak nastavené, že keď napríklad dovážame stroje, tak už v obchodných podmienkach je dohodnuté, že musia poslať určité percento náhradných dielov na svoje náklady, ale my ešte doobjednávame ďalšie náhradné diely s tou prvou zásielkou, tak aby vydržali minimálne na 2 roky. To znamená, že niečo sa pokazí a vieme si to okamžite vymeniť. Klient to vie vymeniť, pretože každý klient má nejakého technika a tým, že dovážame iba stroje, ktoré majú všetky certifikácie, tak ono, tie diely sú veľmi štandardné. Čiže dá sa to vymeniť, ak je tam nejaký problém, nahrá sa video, okamžite 24-hodinový support a vymení sa to na diaľku. Ak by tam bol nejaký problém, že diel, ktorý sa štandardne neopotrebováva, vypadne, tak sa to posiela letecky okamžite, akože do 5 dní to tu musí byť. Čiže aj takto sa to dá, no a ak ide o nejaký štandardný tovar, dajme tomu hračky a určitá časť zásielky bude nezodpovedať tej objednávke, tak robíme to tak, že vlastne s ďalšou objednávkou pošlú extra kusy na vlastné náklady. Čiže vždycky sa to nejako vykompenzuje a dohodne. A tým, že robíme s dodavateľmi, s ktorými robíme už dlhé roky, tak oni chcú ten biznis. Nie je to pre nás jednorazovka, že dobre, tuto sme niečo skončili a už sa nepoznáme. Prečo by sme nerobili s firmami, s ktorými sa robí dobre a vieme, že sa na nich spoľahnúť. Čiže to ešte. Ešte možno k tej kontrole kvality. Čiže chápem to správne, že teda máte tam nejakých dohodnutých teda ľudí, nejakých zazmluvnených. Asi predpokladám, že to nebudú asi úplne vaši zamestnanci, ale teda nejakí partneri, ktorí tam normálne fyzicky každú tú, alebo neviem, zásielku normálne reálne tá fyzicky akože skontroluje pred tým, ako sa posiela teda na Slovensko, hej? Presne tak. A na čo dbáme je, že máme tím v Číne tých kontrolorov, s ktorými robíme dlhodobo a oni sú konkrétne zaškolení na komodity. To znamená, že keď kontrolujeme nejakú veľkú výrobnú linku na balenie potravín, tak určite tam nepôjde človek, ktorý je odborník na textil alebo na hračky. Čiže vždycky je tam človek, ktorý má nejaké vzdelanie. Čiže pri strojoch sú to vždycky inžinieri, ktorí sa tomu rozumejú, lebo my testujeme napríklad to nastavenie stroja, že už nám klient pošle nejakú súčiastku, ak ide o kovo obrábací stroj a my ju chceme vyrezať alebo nejako opracovať, už priamo pre ňoho sa nastaví ten stroj. Čiže tam nemôže byť nejaký človek, ktorý v živote stroj nevidel, lebo on musí poznať operačný systém. A taktiež, keď ideme robiť textil, tak tam musí byť niekto, kto s textilom robí, presne vie, že na čo si dať pozor, lebo zase by to dopadlo zle, keby človek, ktorý sa venuje strojom, kontroloval hračky alebo nábytok. Aj je bežné teda, že tí vaši klienti najprv teda fyzicky sa tam idú nejako obzrieť a tí dodávateľov či ani nie? Väčšinou nie, pretože štandardne ono tie náklady spojené s tou cestou sú dosť drahé. Klienti, keď tak idú na obchodnú cestu, na nejaký veľtrh, a tam sa snažia stretnúť dodávateľa a nejako si to dohodnúť, ale tak, že by akože pred prvou objednávkou si išli pozrieť tovaren, to nie. A čo my robíme, ak je to niečo veľké a relatívne drahé, tak my dokážeme pozrieť aj tovareň ešte pred objednávkou, že to urobíme ako podmienku tej spolupráce, že teda náš kontrolór tam príde a reálne sa pozrie, kde sa bude tá výrobná linka vyrábať, že či dokážu tie stroje, ktoré tam teraz vyrábajú, spĺňať tie parametre, čiže on ako keby otestuje objednávku niekoho iného, ktorá sa momentálne vyrába, len aby sme videli, že či tá výrobná kapacita reálne zodpovedá tomu, na čo sa tvária, že či to tam je reálne také, ako má byť podľa európskych noriem, lebo už sme sa stretli s tým, že klient strašne nechcel kontrolu, že on nebude platiť peniaze za kontrolu, pričom to bol stroj za 30 000 a prišlo mu to, akože všetko fungovalo, ale káble boli naopak zapojené. Čiže musel si to dať elektrikárovi prerobiť a stalo ho to 3 000 navyše. Tá kontrola by ho stala 400 €. Čiže je to také, že niekedy sa to skutočne neoplatí akože vymýšľať, lebo tá robota s tým, ktorá je oveľa drahšia tu v Európe, ako keby sa to riešilo v Číne. V Číne by sme povedali, my podmienka objednávky bola takáto, prerobte to, inak to nebude doplatené a neodíde to z továrne. Čiže občas šetria klienti na nesprávnom mieste. Je z toho, čo hovorí.
Tak, alebo si myslia, že všetkému rozumejú. Stáva sa napríklad to, že nás kontaktujú, že oni už majú dodávateľa z Alibaby, ale že tým, že ešte nikdy nerobili zahraničný obchod, že nám to chcú zveriť. Ale pošlú nám normálne už faktúru, kde si všetko dohodli, že už sa len spojte s dodávateľom. No a minulý týždeň sa nám stalo, že sme našli, lebo my vždycky overujeme dodávateľa, že či tá firma reálne existuje, či má poplatené všetky veci, či sú nejaké súdne spory. A tá firma normálne na drzovku poslala falošnú obchodnú licenciu. Tá firma neexistovala. To bola nejaký hacker na Alibaba účte, ktorý sa tvaril, že to tá firma. Účet bol úplne iný a akože nakoniec sme našli tú originálnu firmu a aj sme s ňou uzavreli obchod, ale akože no 20 000 by išlo úplne inde. Takýchto prípadov je veľa, lebo oni si myslia, že je to na Alibabe, to bude dobre. Čiže Alibaba to nejako nestraží tú dôveryhodnosť tých predajcov? Nie, ale tam je ešte jedna vec, lebo Alibaba to má tak, že pokiaľ by niekto chcel akože byť plne krytý, tak čo môže spraviť je, že vlastne urobi celú tú objednávku cez Alibabu. Len oni majú veľmi vysoké poplatky spojené so všetkým a tiež nedokážu zabezpečiť tú logistiku potom. Čiže je tam problém, lebo nikto im nechce platiť skoro 10% za to, že v podstate akože veľmi málo spravia. No a teraz vec je taká, že čo sa tam deje je, že každý z tých, no nie každý, ale gro tých kupujúcich začnú potom písať s dodávateľmi cez WhatsAppy, cez výčety a podobne a nemajú nič z toho, na čom sa dohodli vo faktúre. Čiže tým pádom je to ako keby nenarokovateľné, ale Alibaba má v podmienkach to, že pokiaľ vy uzavriete obchod tak, že platíte na účet predávajúceho priamo, tak ono Alibaba to riešiť nebude, pokiaľ to nebola urobená uhrada cez ich platformu. Čiže oni môžu akože vydať varovanie tomu dodávateľovi a oni ho nejako naháňať nebudú, lebo to je váš problém. Čiže 99% kupujúcich to robí takto a tým pádom Alibaba to vôbec nerieši, len berie ako keby poplatky od tých firiem, ktoré chcú byť upgradenuté ako tzv. Favorite supplier a podobne. Čiže vyzerá to veľmi bezpečne, ale ani to nie je. A ďalší problém je, že aj keby to niekto robil cez tú platformu, tak ono to funguje tak, že ten dodávateľ vám tam nastaví čas, kedy to má byť dodané. No a vy to odkliknete, že dobre. No a potom po mesiaci napríklad, ak to už bolo že dodané, tak ono po mesiaci to Alibaba automaticky vyhodnotí, akože, že je to zrealizované a uzavrie to. Potom už je to nenarokovateľné. Ale keď napríklad vy máte dohodnuté, že 2 mesiace je výroba a 2 mesiace napríklad máte prepravu, čiže 4 mesiace, dodávateľ meška s výrobou 2 mesiace, nedáte si to upraviť v tých podmienkach, čo vám väčšinou nespravia aj tak. A vám to, buď vám to nepríde, alebo vám to príde až o 7 mesiacov, keď už je to nenarokovateľné, tak Alibaba to zase nerieši. Čiže uplynul čas, vy ste sa mali akože ten mesiac po dodaní ohradiť, ale to, že vám to ani za mesiac neprišlo, lebo ešte na to stále čakáte, to už tam neriešia, lebo to je automaticky nastavené. Mhm. Jasné, to je také, to je to know-how, ktoré asi vy máte a bežne tí klienti asi nevedia. Dobre, poďme teraz tak tomu dovozu, teda toho tovaru. Možno, keby si nám trošku popísala celý ten proces, všetko to zahrania, prípadne aj možno, aké segmenty produktov, alebo aké kategórie produktov najčastejšie dovážate pre zaujímavosť. Mm-hmm. Čo sa týka jednotlivých produktov, to nemôžem hovoriť, pretože ako sprostredkovateľ do takýchto vecí nemôžeme ísť. Štandardne máme telefonáty, že zavolá niekto cez formulár alebo cez web a pýtajú sa, čo teraz ide, čo by som mohol dovážať. No, keďže my musíme chrániť všetkých klientov, tak takéto informácie neposkytujeme. Ale čo sa týka tovarových kategórií, tak to povedať môžem. Máme tam vlastne veľký záujem je o vzduchotechniku, o ekologické zdroje a technológie. A taktiež je veľmi veľa objednávok pravidelne na stavebné stroje, na kovoobrábacie stroje, drevoobrábacie stroje, taktiež hráčky, elektronika, to je niečo, čo ide veľmi dlhodobo, ale aj nábytok. Ale hlavne, akože musím povedať, že zhruba 70% portfólia sú stroje alebo rozličná technika, či už na vetranie, na generáciu tepla a podobne. Mhm. A z takých možno takých bežných, to sú také všetko také skôr priemyselné asi, nie? Teda, že z takých tých bežných B2C, akože consumer produktov, vieš povedať, že čo je taká, čo teraz je takéto na vrchole dopytu? Tak prekvapivo, akože stále idú rozličné doplnky na mobilné zariadenia,
Je úplne jedno, čo to je. Stále je na to dopyt, najmä medzi e-shopmi. Taktiež sme sa stretli s rozličnými technológiami na tlačenie obalov a rozličných prispôsobených dizajnov na telefóny. Potom veľký záujem je stále o hračky a o textil. Každý chce mať vlastnú značku textilu alebo elektroniky. A ako ono je to veľmi pestré. Ešte sa možno spýtam k tým vlastným značkám, lebo to je nejaký trend, ktorý vidím u slovenských e-shopov, že hlavne tie, ktorým sa darí a sú profitabilné, tak často sa už buď už majú vlastný brand, alebo teraz smerujú k tomu vlastnému brandu. Tak z tých vašich klientov, ako často je to prípad, že naozaj ten klient chce niečo podľa vlastného dizajnu alebo prípadne nejakou vlastnou značkou si nechať vyrobiť? Ako, čo sa týka segmentu e-shopov, tak by som povedala, že 80% minimálne. Ono väčšinou na začiatku začnú s tým, že kupujú bez značky, pretože majú veľmi malú objednávku a dodávateľ im to nechce spraviť. A hneď ako im narastie to portfólio a akože aj objemy, tak už potom chcú vlastne brandovať. A ono, ten branding není až taký náročný, pretože na začiatok to fakt stačí, že spraviť len krabicu s vlastným logom alebo nejaké nálepky. Ono, väčšinou začínajú tie firmy takto a postupne potom vymýšľajú vlastné dizajny. Ono, tie veľké čínske firmy, ktoré sú na toto profici, tak oni majú doslova aj vlastný tím dizajnerov, ale my vždycky odporúčame mať grafikov na Slovensku, pretože tá percepcia toho, že čo je pekné a štýlové a čo sa bude predávať, je u nás v Európe veľmi odlišná od toho, čo ako to vidia v Ázii. Je tam nejaké riziko, alebo dá sa nejako chrániť proti možnému ako zneužitiu toho dizajnu? Čo my robíme je, že keď ešte len oslovujeme dodavateľov a komunikujeme všeobecne, tak im neposielame dizajny. Aj keď napríklad robíme s modnými značkami, tak pošleme im ako keby len, že ako tu mám mať výsek, vzor, príbližne, ale tam je len farby. Akože, že 7 farieb a požiadavky na ten stroj, že ktorý to má šiť, že čo tam musí byť, lebo niektoré firmy majú veľmi špecifické požiadavky na tú kvalitu a musí to byť dodržané. Čiže potrebujeme vedieť, že ten dodavateľ to kapacitne zvládne a tiež požiadavky na to, z akého materiálu to má byť. Ale akože, že by sme posielali grafické dizajny, to v žiadnom prípade. Na tomto sa firmy zvyčajne popalia, keď idú na veľtrh a prídu tam s vlastnou kolekciou akože v knižke a ukazujem to a potom prídu za pol roka a už čínske firmy to tam ukazujú, že oni to vyrábajú, aj keď to akože reálne nevyrábajú. Čiže na toto si my dávame vždycky pozor, že posielať to až tomu, ktorého si reálne vyberiete a snažiť sa to nakoncipovať tak, že aby nevedeli, že ako to bude reálne vyzerať. Čiže neposielať 20 potenciálnym výrobcom, že toto je môj úžasný dizajn, ktorý teraz ja chcem na svojom produkte. Lebo isto to nájdete či už na Alibabe, alebo na veľtrhoch a budú to mať ďalšie firmy. Keby sme sa pozreli na ten proces toho dovozu tovaru nejak krok za krokom, vieme si povedať možno, že ako to dlho to celé trvá, keby som sa dneska rozhodol, že niečo s vami dohodnem, nejakú spoluprácu. Celý ten proces teda, kým mám fyzicky tie produkty u seba, prípadne aj ako je nastavený nejaký model možno spolupráce s vami, aj vlajská možno financie? Áno, čo sa týka vlastne toho celkového priebehu, tak tam závisí od toho, že či je to nejaký všeobecný produkt, napríklad nejaký CNC stroj, alebo nejaká, dajme tomu, obyčajná športová pomôcka, ktorá sa nemusí prispôsobovať zákazníkovi, tak v tom prípade je veľká pravdepodobnosť, že pri tých našich objemoch my už dodavateľov na to máme. Čiže keď budú presné technické požiadavky na to, ako to má vyzerať, čo to má mať a aký je počet kusov, tak my, naši kolegovia oslovia dodávateľov a v podstate do 2 dní vieme mať cenovú kalkuláciu všetkého, vrátane dovozných nákladov. Ak ide o niečo, čo sa robí na mieru, tak tam to trvá dlhšie. Pri takýchto dovozoch štandardne potrebujeme aspoň takých 5 až 7 dní na to, aby sme všetko vykomunikovali, lebo je veľakrát akože klient poskytne informácie, ktoré si myslí, že sú dôležité a oni aj dôležité sú, ale dodávateľ sa potom pýta ďalších 20 otázok a potom si musíme pinkať hore dole a Číňania alebo celkovo Aziati sú takí, že oni vám to nenapíšu naraz. Oni vám to napíšu po jednom a keď im zodpoviete jedno, tak vám napíšu ďalšiu otázku. Ale to je aj dobre takto s nimi komunikovať, lebo vy keď im pošlete 20 vecí, tak oni vám odpovedia na 2. Akože
všeobecne. Čiže potom sú klienti takí, že prečo ste nám to nenapísali hneď všetko? No pretože ten dodávateľ rozmýšľa za pochodu. No, čiže všeobecne platí, že sme takí rýchli ako klienti a s dodávateľmi máme dobré vzťahy, aj keď by bolo potrebné nájsť nejakých nových dodávateľov, vieme to do pár dní akože aj overiť ich, aj skontrolovať certifikáty, aj všetko, lebo my spolupracujeme len s firmami, s ktorými sa fakt akože vieme stotožniť a sme si istí, že to je všetko tak, ako má byť. Takže v podstate takto. No a potom, keď je to nejaký obyčajný produkt, že tam nie je potrebná tá štandardizácia, tak v takých prípadoch ono závisí od výrobného času. Čiže keď má napríklad na výrobu 2 týždne, tak my po tých 2 týždňoch ten tovar skontrolujeme a za ďalší týždeň alebo do 10 dní vie odísť loďou z Číny, no a potom nejaké 2 mesiace, čiže tak štandardne 2,5 až 3 mesiace trvá vlastne ten celý dodací proces. Od prvého kontaktu to je fakt niekedy tých 2,5 mesiaca, niekedy do 3 mesiacov. No a keď sú to nejaké také tovary, kde je dlhšia tá výroba, tak samozrejme ten výrobný čas to natiahne, ale tam zase vieme povedať, že ak by sa omeškala tá výroba, tým, že máme aj vlastnú logistiku, tak dokážeme sa s klientom dohodnúť, že vieme to prehodiť na vlak. Namiesto tej lode, aby ušetril ten čas, kde sa extra vlastne natiahla výroba, prípadne vieme aj určitú časť poslať letecky podľa potreby. Čiže v tomto sme veľmi flexibilní, ide nám o to, aby ten klient mal tovar, kedy potrebuje. Len veľakrát sa stretávame s tým, že ten klient to všetko rieši na poslednú chvíľu a potom to chce zajtra. No a v Ázii zajtra neexistuje, pretože oni ten tovar na skladoch nemajú. Oni nečakajú, kedy sa im vy ozviete, že majú tam kopu tovaru. Ak by mali na sklade, práve by som bola taká opatrná, že si to chcem ísť kontrolovať, pretože ak majú na sklade, asi to bude niečo, čo nepredali niekomu inému a chcú sa toho zbaviť. Čiže radšej nech pekne vyrábajú na základe objednávky. Jediné, s čím sa stretávame, že mávajú pravidelne na sklade, sú sezónne technológie, napríklad poľnohospodárske stroje, ktoré sú na balenie sena alebo na žatvu. No tak jasné, že ich musia mať v januári, v decembri a vo februári nachystané na skladoch, pretože inak by to nestihlo prísť na sezónu. Čiže tam je to takto. Ale napríklad aj pri skákacích atrakciách, čo je veľký dopyt, tak tam to funguje tak, že oni vyrábajú na základe objednávky. Čiže keď sa niekto zobudí, že chce to realizovať v máji, tak mu to určite nepríde skoro, lebo ten výrobný proces bude minimálne mesiac kvôli tomu, že oni majú plnú továreň objednávok. Oni nečakajú na to, že niekto bude chcieť jeden alebo dva kusy, aj keď ich spravia. Aj jeden kus už teraz. Ale teda je bežné, že už čo do 2 týždňov tie objednávky sú ready akože vyrábať? Lebo, čiže nie sú tam nejaké také niekoľko mesačné možno nejaké čakačky na tú výrobu? Ako pokiaľ je to, že je nejaká fakt veľká objednávka a robí sa to na mieru, tak vtedy môžeme očakávať mesiac až dva. Ale pri štandardných objednávkach tovarov, ktoré vyrábajú bez toho, aby tam niečo prispôsobovali, tak oni to vedia mať skutočne do 2-3 týždňov hotové. Pri bagroch sa napríklad stretávame s tým, že za 7 dní je to hotové. Takže závisí veľmi od komodity, ale čím komplikovanejšie to chcete, tak tým je to akože dlhší ten výrobný čas, lebo napríklad keď prídete s tým, že chcete svoju líniu textilu, tak oni ju samozrejme zaradia až na koniec výrobného procesu, pretože musia prestavovať linky a štandardne sa im to nechce, radšej vyrábajú to, čo už dlhodobo majú. Čiže oni vám tam dajú výrobný čas možno 70 dní, ale to neznamená, že oni to 70 dní vyrábajú. To je, že 55 dní robia niečo iné, potom sa začnú venovať vám. Ale aj to, že keď tie objednávky potom budú narastať a budú vidieť, že pravidelne ako zákazník objednávate, tak už budete mať väčšiu prioritu, ale pri tej prvej objednávke treba mať štandardne ako nastavenú dosť veľkú trpezlivosť. Sú nejaké rozdiely možno medzi tými výrobcami alebo dodávateľmi podľa krajín? Čiže Čína, ja neviem, versus Vietnam, versus Indonézia a podobne? Sú tam nejaké špecifika? Sú. Číňania, akože, čo majú spoločné je to, že nikto vám nevie povedať nie. To znamená, že keď aj nevedia, že ako to majú vyrobiť, oni vám povedia, že áno, v poriadku, dá sa to, pošlu vám cenovú ponuku. A potom, keď vy zaplatíte zálohu, tak prídu tie otázky, že ako toto chcete a čo s týmto. A pre vás je to také, že vy si poviete, ale toto sme mali riešiť predtým, toto majú vedieť. No ale oni to nevedia, lebo oni proste chcú objednávku, ale oni na to prídu. Oni sú extrémne šikovní, len
Treba tam potom počítať s tým, že to bude chvíľku trvať a trpezlivosť musí byť veľmi vysoká, ale a hlavne ich nenechajte spraviť to podľa seba. Lebo oni, keď vám volá, čo spravia podľa seba, tak môžete očakávať problém, pretože oni majú úplne iné vnímanie toho, ako tie veci majú vyzerať, ako to má byť napríklad pozapájane. Čiže treba si vypýtať k tomu, čo najviac vlastne technických parametrov a špecifikovať si veci, lebo je to s nimi náročné. No a čo sa týka tých spoločných vecí, ktoré majú, to sme si už povedali, ale odlišnosti, tak napríklad vo Vietname a v Indii je stále oveľa dlhší ten výrobný čas, lebo Číňania už majú procesy zvládnuté, oni majú vysoko automatizované linky a akože zamestnanci sú vyškolení, veď tam tá výroba prebieha od konca 80. rokov. No a Vietnam a India, oni tak ako keby naskakujú na to vlnu troška neskoršie, čiže ešte sa učia, nemajú, aj keď majú vzdelanú pracovnú silu, tak ešte ju nemajú tak akože ako keby zaučenú do praxe. Čiže nevedia riešiť problémy, veľakrát volajú Číňanom, čo majú robiť, akože pokiaľ je to tá istá tovareň, tak stretávame sa s tým, že keď sa vyrábajú nejaké súčiastky, napríklad šroby alebo podobne vo Vietname, alebo keď máme nejaké e-shopy, ktoré majú nejaké príslušenstvo pre automobily, tak takéto jednoduché veci sa už robia vlastne vo Vietname. Ale je, že klient má nejakú otázku a chce niečo napríklad troška vyrezať podľa seba. Všetko sa to robí v Číne a potom im to pošlú, akože tie vzory a podľa nich to oni potom vyrábajú, lebo oni tam reálne ešte nemajú ľudí, ktorí by toto vedeli spraviť, akože že by vedeli robiť v AutoCAD-e a v SolidWorks a v podobných programoch. Čiže je to niekedy také úsmevné, že čakáme na Číňanov, kým to spravia pre nás. Ale aj tá logistika tam nefunguje tak dobre. Napríklad vo Vietname tie výrobné časy sú pomalšie, ale to sa dá čakať, lebo Vietnam má 100 miliónov ľudí a Čína má 1,4 miliardy, čiže vo výrobe tam robí iný počet ľudí. Aj tie prístavy vo Vietname ešte nie sú také vysokokapacitné, čo sa nám napríklad stalo minulý rok pred Vianocami, že vo Vietname sme mali veľkú zásielku nábytku a potrebovali sme to naložiť. My sme 5 dní nevedeli nájsť kamión, pretože oni nemali dostatok kamionov, ktoré by to vedeli zviesť z prístavu. Čiže miesto na lodi bolo, ale kamionová doprava okolí úplne kolabovala. Nakoniec sme našli akože partnera, ale boli firmy, ktoré mali zásielku tam 2 týždne. Akože nie naši klienti, ale ako je to dosť náročné, keď máte vyrobený tovar a 2 týždne ho neviete dostať z krajiny. To znie ako celko také rizikové, čiže asi preto je práve dobré mať partnera ako ste vy, ktorý to nejakým spôsobom vie v tom chodiť a má to všetko nejak už smaknuté. Dobre, poďme teraz trošku sa posunúť ďalej na, viem, že máš teda druhú firmu, alebo teda značku Infinity Travel. Po ňom vlastne teda organizujete rôzne teda business tripy na veľtrhy v Ázii, tak možno keby si nám trošku približila, že ktoré by si odporúčala tie veľtrhy, ako si to môžeme predstaviť, aj nejaké veľkosti sortimentu a tak ďalej, lebo viem si predstaviť teda z nejakých fotiek a videí, že to bude asi trošku iná dimenzia, ako čokoľvek, čo tu poznáme v tomto v Európe. Tak trošku nám to skús nejako približiť celé, ako to prebieha, vyzerá. Čo sa týka projektu Infinity Travel, ono to vzniklo z toho, že my sme pôvodne ani obchodné cesty robiť nechceli, ale vždycky, keď sme chodili my, pretože my musíme chodiť, aby sme videli tie príležitosti prvé, aby sme ich vedeli potom sprostredkovať klientom a utúžiť aj vzťahy s dodávateľmi. Tým, že už tých dodávateľov máme veľa, tak je jednoduchšie navštíviť ich na dvoch, troch veľtrhoch ročne, napríklad v Číne, ďalších dvoch vo Vietname, pripomenúť sa im a šetri sa aj čas, lebo keby sme ich išli každého pozrieť separátne, tak je to dosť náročné. A vždycky sa k nám chcel niekto pridať s klientov a už potom, keď toho bolo fakt veľa, tak sme si povedali, že OK, tak poďme to akože urobiť vo väčšom a poriadne to nastaviť. Čo sa týka veľtrhov, tak chodíme hlavne do Číny a máme v ponuke aj Vietnam. Ja som tento rok už bola na 4 vietnamských veľtrhoch, ale musím povedať, že tie vietnamské veľtrhy sú zatiaľ veľmi malé. Ono vodiť ľudí cez celý svet, aby našli veľtrh veľkosti Incheby, zatiaľ podľa mňa nedáva zmysel. A ani tam nebolo nič, čo by ma akože položilo na zem, že som si povedala, že wow. Čiže skôr to máme nachystané do budúcna, aby sme boli vlastne tam, keď budú klienti potrebovať. Čiže už máme pripravené itinerárie, plány, všetko, ale plánujeme tam začať
začať chodiť tak od budúceho roku alebo za 2 roky. Akože, lebo to, že napríklad tento rok tam ešte ten nejaký veľký výtlak nie je, to neznamená, že to tam nebude budúci rok, pretože oni sa extrémne rýchlo sa internacionalizujú a oni chcú vlastne robiť biznis so zahraničím. On proste pred covidom ich to ani nenapadlo, lebo riešili zabehnutie výroby a teraz to už chcú, ale zatiaľ sú tie veľtrhy také dosť lokálne. No a čo sa týka Číny, tak tam chodíme hlavne na Canton Fair. Ten by som aj odporúčila, pretože on je výborný najmä pre e-shopy, ktoré potrebujú dodávateľov, ktorí budú mať veľmi veľa vecí do ich portfólia a tam ich všetkých reálne stretnú. A taktiež tam načerpajú vlastne informáciu o tom, že aké sú technologické novinky, čo by mohli robiť inak. Nie len napríklad produktovo, ale aj čo sa týka reklamy, pretože tam sú aj vlastne technológie, ktoré robia support biznisu. Čiže ten Canton Fair odporúčam, len je to skutočne náročné, pretože sa tam človek nachodí aj 20, aj 25 kilometrov denne. Čiže treba byť na to pripravený a hlavne nedávať vizitky každému, pretože potom vám bude chodiť milión mailov a môžete zrušiť e-mailovú adresu a založiť si novú. No a je to výhodné aj pre podnikateľov, ktorí už sú zabehnutí a hľadajú nové obchodné príležitosti. Alebo pre začínajúcich podnikateľov, ktorí ešte nevedia, čo budú robiť. Ale samozrejme, že ak ste etablovaní napríklad v lekárskej technike alebo hľadom skrášľovacích produktov, tak Canton Fair nie je pre vás, pretože na to sú iné špecializované veľtrhy. Čiže tie my ponúkame tak, že keď sa nám ozve dostatočný počet ľudí, tak sme ochotní to zrealizovať, máme to všetko nachystané, ale akože dvaja ľudia tam určite nepôjdeme, pretože to je neprofitabilné. Mm-hmm. Aj akože z pohľadu biznisu, aj z toho času, ktorý sa do toho vloží. Ale akože máme prehľad o všetkých veľtrhoch, ktoré prebiehajú, čiže vieme aj tak, že keď niekto napríklad zavolá a povie, že by chcel ísť na Canton Fair a vysvetlí nám, čo robí, my mu povieme, nechoďte tam. Lebo tam nenájdete, čo potrebujete. My nie sme takí, že zoberieme každého len, aby z toho boli nejaké finančné prostriedky, ktoré si necháme. Čiže musí to mať zmysel pre obidve strany. A radšej im odporúčime niečo, čo im bude dávať zmysel s tým, že im to zorganizujeme na diaľku, ak by nemala zmysel naša účasť pri tom, s tým, že tam budú mať support aj všetko, alebo im naplánujeme nejakú návštevu dodávateľov potenciálnych. Čiže všetko sa dá, len to treba nastaviť tak, aby to malo zmysel pre všetkých. Jasne. No a čo sa týka tých veľtrhov, tak ešte my tam okrem toho, že tam zoberieme ľudí, my im tam robíme obchodnú asistenciu. To znamená, že na tom veľtrhu sa im venujeme. Overíme im aj dodávateľov, lebo aj tam bývajú dodávateľia, ktorí sú sprostredkovateľia, čiže im vieme vyfiltrovať, že kto je reálny výrobca a vieme im spraviť priamo na veľtrhu, ako bude to robiť naša kancelária v Bratislave, my budeme mať plné ruky práce s tým, že budeme vlastne asistovať tam, ale vieme im spraviť vlastne kalkulácie dovozných nákladov, čiže hneď priamo na veľtrhu na druhý deň si vedia pozrieť, že OK, toto mi nedáva zmysel, lebo keď si na to hodím maržu, tak je to buď nepredajné, alebo je to príliš málo, chcem sa zamerať na nejakú inú komoditu. Čiže je tam aj to obchodné poradenstvo a je tam aj to, že sa im snažíme ukázať kultúru. Čiže aby z toho mali aj taký pocit, že reálne boli v Číne alebo vo Vietname alebo v Indonézii. Že nie len, že veľtrha domov. Ale zase nesnažíme sa to tak, že ideme pozrieť Čínsky múr. No, Čínsky múr je veľmi ďaleko od tej juhu Číny. Čiže musí to byť také, že aj príjemné, aj také, že aby to tých klientov nezabilo. Jasné. Tak nakoniec je to na obchode o vzťahoch primárne, takže asi ja to tam hlavne ide. A k tomu, to rovno premostím teda aj na takú iba prezajímavosť, teda, že aké sú také možno kultúrne rozdiely medzi tými Európou a tou Áziou, že keď tam idem robiť biznis, najmä tomu idem na ten veľtrh, tak také nejaké hlavné možno rozdiely, keby si mohla tak pomenovať, alebo nejaké také chyby v komunikácii, také praktické zo života, že aké tam chyby sa dajú najčastejšie urobiť, nejaké fopa. Keby si sa spýtal nejakého sinológa, čo ja nie som, lebo ja som študovala medzinárodný obchod a do Číny som sa dostala ako študentka, kde som sa potom naučila čínsky, tak sinológovia by rozprávali o tom, aké je dôležité správne sa ukloniť, správne podať vizitky a
No, prednáška na hodinu. Mm-hmm. Ale ako realita je taká, že z praxe oni sú zvyknutí, že obchodujú s Európanmi alebo s Američanmi a vedia, že my väčšinou nič nevieme. Ako, samozrejme, keď to viem, tak ja sa to snažím robiť správne, ale to, že sa im zle ukloníte alebo že im podáte zle vizitku, neurobi žiaden problém v tej komunikácii. Ako, nemajú radi dostávať dary typu hodinky alebo dážnik, pretože tie sa im viažú s negatívnymi vecami, ale tiež by to podľa mňa nebrali vážne, keby im to niekto daroval, pretože vedia, že my to berieme inak a vysvetlilo by sa to. Čiže žiadne také, že by s vami prestali obchodovať kvôli tomu, že ste im dali nesprávny darček alebo sa nesprávne uklonili, to určite nie. Čo sa týka komunikácie, taký veľký rozdiel je, že u nás ešte stále fungujeme na mailoch a v Ázii ako môžete napísať mail a čakať, že kedy vám niekto odpíše. A oni tie maily majú väčšinou tak zaspamované, alebo ich ani nesledujú, že ak ten mail vôbec nájdu, tak reagujú takže 4-5 dní. No ale biznis je o tom, že to má fungovať a má to ísť rýchlo. Čiže s Číňanmi určite cez WeChat, to je vlastne ich super aplikácia typu WhatsApp. Tam vám oni naposielajú videá z továrny, fotky, aj keď nemusia byť z ich továrny a ich produktov, ale akože naposielajú. Taktiež oni aj faktúru vám pošlú, aj všetky dokumenty k objednávke cez toto. Čiže tam je len dôležité si potom nechať všetky tie informácie, ktoré boli spomenuté v čete, vložiť aj do proforma faktúry, aby to bolo akože obhajiteľné, ak by niečo nesedelo a nie, že my sme sa o tom síce rozprávali, ale vy ste to nepotvrdili a podobne. Čiže toto je veľmi dôležité. A potom v Indii tiež tam funguje WhatsApp, oni sú na WhatsAppe stále. A zase vo Vietname tam je WhatsApp a potom majú aj svoje lokálne. Čiže treba sa tak nejako nastaviť na to, čo oni majú a takto to potom rýchlejšie funguje. No a tiež si dať akože pozor na to, že všetko sa dá, že všetko je no problem, my friend, a nakoniec je všetko problém. A čiže snažiť sa ich pýtať čo najviac detailov, kde si overíte, že tá vedia, čo majú vyrobiť a vedia, ako to vyrobiť a vedia to spraviť podľa vašich predstav. Čo sa týka nejakej možno toho už samotného obchodu, tak sú takí otvorení, že dá sa s nimi ako rýchlo dopracovať nejaké dohode alebo taktizujú, alebo ako by si ich charakterizoval ako obchodníkov? Oni sú veľmi akční. To u nás najväčší problém je, že aby sa klient rozhodol. Lebo väčšinou je to tak, že klienti povedia, že chcem to zajtra. Áno. Tak my to zajtra pripravíme a potom akože oni povedia, že dobre a potom čakáme 2 týždne na zaplatenie zálohovej faktúry. A tie Číňania, oni na to nie sú zvyknuté, takže oni nás kontaktujú, že prečo ste nám ešte nezaplatili a nechcete to a podobne a my, že chceme, ale toto je Slovensko, tu zaplatia faktúry 3 týždne po splatnosti, musíte počkať. takže je to také úsmevné, ale oni chcú. Aj akože čo sa týka celej tej objednávky, že to nekončí pri tom, že získajú objednávku. Fakt ako keď niečo nevedia a nie sú si istí, oni hneď vás budú bombardovať ráno, pýtať sa otázky a snažia sa. Ale niekedy skúšajú pri tej preprave, že povedia, že váš agent má príliš vysoké fíčka, no ale ten agent nemá vysoké fíčka, ten agent má normálne fíčka, len on ich má nastavené tak, ako majú byť. A nie je tak, ako ten ich agent, ktorý všetko stvária sa, že to privezú do prístavu a že to majú predsliť, ten čínsky dodávateľ, a ten ich agent to všetko presunie nakladovo na klienta, čo vôbec nie je obchodná podmienka, ktorá bola dohodnutá. Tak jasné, že sa im to potom zdá akože vysoké, ale tak to nemá fungovať. Čiže my aj učíme, že ako sa to reálne robí a stojíme si za tým a ustúpia. Lebo musia, oni len skúšajú. Jasne. Dobre, poďme na záver teda, alebo už sa blížime pomaličky k záveru, sa pozrieť na tú vašu službu Infinity Forwarding. Keby sa nám trošku približila, takže aké služby tam poskytujete, aké sú vaše možno nejaké konkurenčné výhody a kedy by som vás ako e-shop mohol potrebovať? Ako e-shop nás môžete potrebovať kedykoľvek, pretože ak realizujete nejakú medzinárodnú prepravu, na slovenskú prepravu alebo v rámci Slovenska, v rámci Česka sa nešpecializujeme, lebo na to je tu obrovská konkurencia a bolo by to úplne zbytočné. Ale ak napríklad ste e-shop a potrebujete niečo doručiť zákazníkovi, že je to nejaká paletka alebo niečo väčšie a potrebujete dodať zákazníkovi v Rumunsku alebo v Maďarsku, máme
máme zberné služby na kamióny, aj celé kamióny, čiže vieme to vlastne zabezpečiť. Infinity Forwarding nerobí len Áziu, tam robíme celý svet, lebo si povedal, že keď už máme to know-how na logistiku, prečo sa špecializovať len na jeden región, a dáva mi to zmysel aj z toho pohľadu, že diverzifikovať to portfólio, aby sme neboli závislí len vlastne na Ázii. No a robíme vlastne importy a exporty prepravné z Ameriky do Ameriky, z Austrálie dovážame tovar aj z Egypta. Čiže v podstate skutočne celý svet. Vieme zabezpečiť aj colné konania na export, aj na import. Takže klientovi to vždycky dovezieme až do skladu, alebo jeho klientovi až do skladu, v závislosti od obchodnej podmienky. No a robíme celokontajnerové aj vlastne kusové zasielky. Mhm. Dobre, a úplne posledná otázka, taký pohľad do budúcnosti. Keby sme mali kryštálovú guľu, tak ako vidíš ten medzinárodný obchod, dajme tomu 5-10 rokov a stále Ázia bude dominantná, alebo ako vidíš ten trend z celosvetového hľadiska, že čo týka tej výroby, kde sa to bude možno koncentrovať, presúvať, ktoré trhy porastú a tak. No, 5 až 10 rokov je veľmi náročná téma, lebo keby sme spavili napríklad pred 4 rokmi, tak nevieme, že bude COVID. Ale akože všeobecne ten trend je taký, že keď počas COVIDu spadli všetky tie just-in-time prepravy, pretože to bolo nemožné zabezpečiť, tak najmä kľúčové továrne veľké, ako napríklad Volkswagen alebo farmaceutický priemysel, si uvedomujú, že nemôžu byť až tak veľmi závislí na tej Ázii, pretože je to príliš ďaleko a pri ich biznisoch, keď im vypadne výroba na 2 hodiny, tak to stojí niekoľko miliónov eur. Čiže tie náklady sú obrovské. No a oni začali lokalizovať nejaké kľúčové výroby priamo vlastne v Európe, aby to mali blízko. A to dáva zmysel, akože pri tomto si myslím, že bude tento trend pokračovať, ale nebude nejaký extrémny, pretože potom boli už také reči alebo respektíve tendencie medzi firmami, že poďme aj vyrábať napríklad sklo alebo plastové produkty tu, ale tam sa ukázalo, že je to nerentabilné, pretože tie výrobné náklady nevieme podliesť, a najmä teraz, keď máme extrémne náklady na energie a infláciu, takú ako máme, aj keď teraz to už klesá, tak nedáva tá výroba zmysel. Čiže na čo sa začali zameriavať je to, že nechcú byť závislí na jednej krajine. Čiže a mnohí napríklad vidia aj politické riziko v Číne. Čiže snažia sa tú výrobu mať vo viacerých krajinách v Ázii, čiže Indonézia alebo aj India, Vietnam veľmi bojujú o to, že kto bude čo vyrábať. Nakoniec India aj Vietnam vyrábajú už najnovšie iPhony, čiže Apple to tiež chce akože rozhodiť medzi viaceré krajiny, a toto je tendencia. Čiže myslím si, že vyhrá najmä juhovýchodná Ázia, pretože oni majú extrémny potenciál, oni majú 500 miliónov ľudí a vekový priemer je tak nastavený, že tá populácia je veľmi mladá. Čiže viac ako 50% populácie do 35 rokov. To je obrovský spotrebiteľský, ale aj výrobný trh. Čiže myslím si, že to pôjde takto, ale čo je výhodné zase je, že Čína sa špecializuje na tie vyššie technológie a tam pri tých technológiách v najbližších 5 rokov určite nebude vedieť nikto zastúpiť. Čiže stroje a technológie sa budú dovážať dlhodobo z Číny a také tie jednoduchšie produkty, najmä to, čo robia e-shopy pravidelne, myslím si, že bude raz najmä ten trend, že to už nebude z Číny, aj keď najskôr budeme myslieť, že to ide z Číny, ale nakoniec sa to doveze z Indonézie, z Thajska, z Vietnamu, z Indie, prípadne z Malajzie a podobne. Čiže treba byť nastavený na to, že nie iba Čína. A aj preto my už na týchto trhoch všetkých prítomní sme, lebo ja som si toto uvedomila 5 rokov dozadu. No a v podstate ešte ďalší trend, čo vidíme, je, že Čína vstúpila do deflácie. To znamená, že nemajú žiadnu infláciu a proste tie náklady ako keby klesajú, pretože ten trh saturoval a problém je v tom, že ten ekonomický rast už nestíha. Čiže áno, pre Čínu je to strašné, ale pre celý svet je to dobré, pretože budeme vedieť nakupovať tie tovary dlhodobo za nízke ceny a s relatívne nízkymi nákladmi. Čiže pre importérov je toto veľmi dobrá informácia. A čo sa týka cien prepravy, tak tam neočakávam nejaké extrémne zvyšovanie. Teraz sú ceny prepravy dosť
priateľské, lebo cez COVID to bolo plus 300%, ako som už spomínala. Teraz sme nejakých 20-30%, možno 40% v niektorých prípadoch nad tým, čo to bolo pred COVIDom, ale už to nie je likvidačné a neočakávam, že to pôjde nejako extrémne dole, lebo tá námorná zložka tej prepravy z Číny sem je taká, ako bola pred COVIDom, respektíve ešte nižšia. Len problém je, že my tu máme veľmi vysoké náklady na zvozy, čiže kamiony, energie, všetko v Európe je drahé a tým pádom tá preprava už nemá kam ísť, lebo aj keby v Ázii padla na 50% toho, čo je teraz, čo už by nám vôbec nevozili, pretože by im to nedávalo ekonomický zmysel, tak aj tak by to v podstate bolo rovnaké alebo drahšie ako pred COVIDom, lebo tie zvozy a celkovo náklady v prístavoch v Európe sú extrémne vysoké. A teraz, čo sledujeme, je, že veľké lodiarske spoločnosti náročky rušia lodenia, ale nie preto, že by nebolo dostatok nákladu, ale preto, aby vytvorili ako keby nedostatok. Čiže snažia sa umelo dvíhať ceny, ale nejako im to nejde, pretože ten dopyt je celkovo reálne nízky. Čiže pre importérov je to dobre. Čína nezvyšuje výrobné náklady, pozície preberá juhovýchodná a južná Ázia a ceny prepravy sú relatívne stabilné. Čiže tam si myslím, že sa toho moc nezmení. A ak bude inflácia a výrobné náklady v Európe takéto vysoké, tak si nemyslím, že Ázia by mala nejaký extrémny problém. Super. Miška, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Bolo to veľmi zaujímavé. Teda verím, že aj teda vám, ktorí ste nás počúvali alebo sledovali, tak ste sa tam dozvedeli veľa nových informácií ohľadom teda dovozu z Ázie. Ak by ste sa potrebovali možno poradiť, skonzultovať nejaké veci, tak určite Miška s jej tímom vám budú radi napomocní. Prípadne budeme radi aj za akékoľvek otázky pod videjkom, pod rozhovorom, nejaké komentáre, lajky, share, tweety a podobné vecičky. Takže ďakujem pekne, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalších rozhovoroch. Ahojte.